Hana, čo je? Počkaj ma. Na sale nám tu išlo skvěle, ne? Tak mi napadlo, že... Čo? No, že prečo nám to tak nemůže jít aj doma? No, myslím to vážně. Hana, tu si. Čo sa deje? Ideme preč. Kam preč? Preč od neho. Mohla by si sa prestať miešať do vecí, do ktorých ťa nič nie je? Smola, je to tak trochu moja práca. Hana, zváž to, vieš, čo povedala učiteľka? Prestaň ju vydierať. Elenka potrebuje stabilný domov a milujúcich rodičov, nie hysterických zbabelcov. Nepočúvaj ho, ideme, dobre? Chceš jej ublížiť? Odštartovať to celé od znova? Záchvaty, agresie. Nie, toto je očividná manipulácia. Hana, prosím ťa, pod domov vysvetlíme si to a bude to v poriadku. Nie je o čom diskutovať. Hana, milujem ťa a milujem aj našu dceru.